Zazpívej nějakou koledu. Narodil se... Drž hubu, nemůžeš se to zbavit takhle na Vánoce, člověče, tyhle ty politické provokace. Zjedol si párku, takže vítam vás v novom videu, vianočnom videu, špeciálnom videu. Dneska máme Vianoce, štedrý deň, štedrý večer a tieto veci. Som v práci, to je nám jasné. Robím linku číslo 16, to nám je asi podľa konečnej tiež jasné. Robím po obede, 16 sme už mali, ale video budeme robiť vlastne kvôli tomu, aby ste aj vy videli, ako to vyzerá počas Vianoc v práci po obede vodiča MHD. No, takže, kde nik tu nik a nikto tu není. Jedine tu tá Fabia tam v diaľke, čo tu stojí už 500 tisíc rokov. Musím ešte podotknúť, že sa mi stal vianočný fail. Čo znamená, že som mal kameru prepnutú na foťak a ja som si tu celú cestu blabotal a keď som tu prišiel, tak som zistil, že som si urobil tak sympatické tri fotky. Takže pojeme od kasovie. Ešte toto ma tu jedna vec zaujala a zaujíma, že mi tu vypisuje chyba GPS. A asi sa mi stane to, že... Á, už ide. Lebo nehlasilo mi zastávky, ja musel som to všetko ručne prepínať, ale ja som na to zabudal. A potom sa mi celkom stalo, že by tam svietila nejaká polianská, alebo som bol dávno takde v Kerestúre. Keď som išiel z Kerestúra, stal mi... No dobre, takže máme Vianoce, 24. december. Sme pri kasovi, ktorá je zatvorená, kto vie prečo. A není tu nikto, nikaj nič a môžeme ísť preč. Niekto si tam zabudol motorové vozidlo. Ale to neviem, či nestojí na invalidoch. Šamu, cádu motor! No, dačo tu búcha, tak dačo, neviem čo. V takom uložnom priestore, to potom zistíme. No. Otočíme sa tu, pôjdeme cez kruhačík. Cez kruháčik kolom Obelixu. Nemáme sa kde ponáhľať, lebo ľudí je málo. Sem tam nejakí traja chodia. Traja králi chodia. Išli s predstihom, že by zdíhali. No, traja králi. Nech sa páči. Dík autobus, šu nás ideme, nie, to coši, poď, pojdeme pešo. Nie, nebudem chodiť pešo. Hej, dávaj, nie, tam, jaj. Nič, dobre, nekúkaj, še už na mne, nevadí. Ideme ďalej, nebudeme my tu oxidation, asi si zapnem predné hlavky, nie že by to malo taký význam, ale tak prejmyč, ne, či? Bude moje páčiť, jak to bude pekne vyzerať, no. Takže, pracovný deň na Vianoce asi vyzerá, takže odnesol som auto do garáže. Also z jednu kámu. Hey everybody, come to celebrate it tu Vianoce more. No, takže prechádzame cez železníky, tu cyklisti. Digo, moj nie takú máš bradu. Digo, čapku, bradu, všetko si dal. Normálne. Počkaj, ak ťa deti začnú terorizovať, že chcú dajaké darčeky. Potom budeš mať. No. Tá dze ideš teraz, ty. Dze. Na stanicu. Ideš ku rodičom starým, ši v bubline, alebo nie ši v bubline. Chalani, ja som slobodný. A jak sa to stalo, tak tam prišiel Duch Svätý. No.
dnes robím len do 18.30 približne. Dal som takú ponuku do obehu, že kto chce, ostanem na miesto neho dlhšie. Nech ide domov a tak ďalej. Ona aj taká ponuka jedna sa vynorila. Ale potom sa zistilo vlastne, že došlo k omylu, pretože ja by som už potom nestihal po mojom ukončení sa presunúť na jeho službu, na jeho odchod. Takže táto ponuka padla, nevadí. Našiel sa iný kolega, ktorý bude robiť dlhšie na miesto dotyčného. Takže môže aj tak domov. No a ja potom po ukončení vlastne budem slúžiť ako záloha. Ináč prichádzam vekom, normálne prichádzam na strašné veci. Normálne už napríklad viem, že ani ten povestný posledný gombík nie je vhodný pre mňa. Hej. Normálne ho zapnem na rifle a ponad rifle mi trčí niečo oblé. Hej, tak on. Normálne všetko? A? Normálne, hovorím všetko. No však, ktorý to aj sa poznáte, nie? To nemôže tak byť. Však ja normálne musí byť atlet. No. Nebudem ja tu už veci rozprávať. Dačo. A treba sa vychutnať linku. Takže prichádzame na Podradovú po celom ukrutnom polkolečku, ako ste mohli vidieť, ľudia je fakt minimum, aut je minimum, všetkého je minimum, všetko je minimálna, mzda je minimálna. Many months later. Plány sa nám asi trošku zmenili, pretože vonku máme ľudoprázdno, aktuálne som na Podradovej, vonku je tma jak v rohu. Neviem, či by bolo aj vôbec niečo vidno, predsa len tá kvalita po tme je trošku horšia. Takže mesto je ľudoprázdne, sem tam niekto cestuje, ale viac menej by to bolo asi zbytočné. Takže to by bolo z vianočnej 16-ky asi na dnes všetko. Takže to bude z dnešných Vianoc všetko. A takisto to bude posledné video tohto roku, ale takto netradične by som sa vám chcel všetkým pekne poďakovať za vašu priazeň, za to, že komentujete, lajkujete a sledujete a vlastne
svojim prístupom aj poháňate ďalej, aby som ďalej robil videá. Snažím sa stále niečo zlepšovať a tak ďalej. Takže neostáva mi nič iné, len vám popriať príjemné prežitie vianočných sviatkov, šťastný nový rok a ešte takú maličkosť, nehádajte sa zbytočne kvôli fakt hlúpostiam. Takže čaute a vidíme sa v novom roku. Ahojte.